Epické filmové bitky sú často krásne zobrazené a dnes si povieme o 5 filmoch s najväčšími bitkami podľa počtu bojujúcich vojakov. 5. miesto má film Alexander a bitka pri Gaugamele. Podľa historických údajov sa tam stretlo 47 000 macedónskych vojakov proti presile 120 000 Peržanov. A keďže bol Alexander veľký geniálny stratég, tak túto bitku vyhral. Vo filme bola táto bitka krásne zobrazená dronovými zábermi a vďaka počítačom sme si ju z bezpečnej vzdialenosti mohli vychutnať. Na 4. mieste máme bitku pri Waterloo, kde bol porazený Napoleon. Jeho armáda mala približne 73 000 vojakov a armáda Aliancie mala približne 120 000 vojakov a bojovali na tomto poli. Film Waterloo je z roku 1970. V dobe bez počítačových efektov bolo zobrazovanie veľkej armády naozaj náročné. Zaujímavosťou je, že na natáčaní bolo až 17 000 komparzistov, väčšina z nich vojaci Červenej armády. 3. miesto má dnes trojská vojna v rovnomernom filme Trója. Podľa dobových záznamov sa na oboch stranách zišlo po 100 000 vojakoch. Ako dobre vieme, bolo to dlho nerozhodne, až prišiel nápad s trojským koňom a Gréci porazili Trojanov. Vo filme bolo zaujímavé to, že lítka Brada Pitta neboli jeho, ale kaskadéra. Vraj ich mal Brad málo svalnaté a takto vznikla veta o Achillovej pete. 2. miesto má vylodenie v Normandii deň D. Najputavejšie bol zobrazený vo filme Zachránte vojaka Ryana. Počas jedného dňa sa stretlo 160 000 vojakov Aliancie proti 50 000 nemeckých vojakov, ktorí ich čakali na pláži. Zomrelo dokopy približne 20 000 vojakov. Vo filme sme mohli vidieť Červené more. To sfarbenie spôsobila krv. Také jatky to boli. A máme tu víťaza. Ide o bitku pri Termopilách z filmu 300. Vraj tu Peržania prišli v obrovskej presile. Údaje hovoria o perskej armáde, kde mohlo byť od 300 000 až po 2,8 milióna vojakov. Spartianov v skutočnosti nebolo iba 300, ale približne 7 000. Pravdou je, že bránili priesmik približne 2 dní. Potom ich Peržania zvalcovali aj vďaka zrade od jedného nečestného Gréka. To bolo 5 najväčších bitiek zobrazených vo filmoch. Napíšte nám, ktorý z nich vás najviac oslovil. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.